Do piči, to je na pokeci kukutníci. Ty žuj a nestaraj sa. Koľko vlastne hodín? 23:13. Prečo nie je to na vonka? Čo si taký najebaný, vypovedz? Podľa mňa Daveova science fiction V tom filmu, čo sme kúkali. To ti verí. Žerete špagety, ty kokos. To sú makaróny. Makaróny. To sú makaróny. Čo piči neveríš, kúkaj tu. Ukáž? Si myslíš, že špagety sú do piči také kokociny? Ne? Kokot, ja jeme do piči, ak mi sa tanier ujebať. Do piči, ísť do piči, kokot. Ukáž, jak hamstal do piči, tak jeden ujebaný. Po práduči skrej piči to je. Ukáž tu do piča, hamancal do piči. Oblízol. Fajn, ne? A už, do piči, už drapal. Tak jeden do piči. Tak jeden do piči. Keď to tlačíš do hlavy, kámo, ty sa nezdáš. Si vážny svinia, Dave. Ale fajné sú. Si fakt normálny hajzel. Čo si o sebe myslíš, ty na... Ja som spravil sprostý, že neviem, čo sú makaróny do piči a potom Ukáž? Ukáž ešte raz? Pak ti ukážem makaróny. No dávaj. Na. S tebou nejdem, Dave. A myslel som o manželstvo. Čože? A olívky 4 si tam mal do piči. Keď neviem viac nechať. Tak keď chceš Skúsme to ešte. A daj tam do piči red tube do piči, že tam potom znamená piča vyskočí na obrazovku. Pozrel si sa na papier. To je hnusný podraz, ubohé svinstvo. No, Môžem si prečítať tvoj? pozrieme. Nie. rozbaví. Ty si prasa. Ja viem. Môžem spraviť miesto na to, čo ide dovnútra, ne? Nesmierne dôležitý. Niečo ti poviem. Vidíš, Krto, ty máš program. Ja, že ma prestal. Jaký? No, vidíš to. Neznášala Zomer Foto Studio 11. som tvoje. Zomer 5 je lepšie. Neznášala som tvoje odporné nohy. Peťka? Aj tvoje ruky. Nie, 9. Išlo mi na nervy tvoje postrávanie, Dave, chápeš? Preto som neskákala Chceš vidieť, keď dokážem veci v tomto robiť? Vtáka do úst. Kurva, tá 11 mne neviem robiť. Ahoj, moja. Piča, s 11 pojebané. Však je chladno. Tvoj otec si ťa na dnes No, predpovedal aha. plus 10, ale... No, vidíš to. A už ideme na to. Robanný filter. Bežte do Ty kokože, to je iné. Ako to šlo? Dobre. Ty vole, ideme sa učiť. Zajtra ti zavolám. Ty si to už zbachal? Nie. Paťo, povedz nám dačo. Vieš čo? Moju perinu mi nejak nie. Môže byť? Do piči. Zas kokociny. Boh ťa váruj, kurva, že tam videá nejaké. Neboj sa. Nie. Nemám aj tak pamäť už. Na YouTube o 5 rokov. O 5 rokov. Vytekil to. Bicykl. In levoča. Boh vás váruj do piči. Po piči. Po piči. Máte. Konečne aspoň nejaká nájde. Bom, čo sa stojí efekty? Čo si, Jack Bond? Čo tu? Boh ťa váruj. Boh ťa váruj. Boh ťa váruj. Boh ťa váruj. Boh vás daruje byť za podpis. Už máš naliať to? Na. Sa robí, že netočíš? Ja netočím. Ukáž sa. Nechám ti môj mobil. Ty vieš, že čo s ním spravíš? Kubo, nerob pičo. Na. Našteluj mi tam. Čo tú pičovinu? Koľko tam mňa dobre drapí tých 8 borvajzov. Dobre ťa drapne, to máš pravdu.
Či by som si dal také čipsy. Tá iď kúpiť. Nechce sa ti vôbec ísť na benzínku? No hovno, zlatá Ja som bol rifka. minule, No. Počuj, Feši, nebuď toto, čo kvíči. Obleč. No jasné. Za 20 minút to zaspíš. Keď mi zohráš nejakú štetku, tak potom. Ty kokos. Koho? Hej, poď, Nehrozí. prosím. To piče mu vykoplo. Ako je to na kope. Piče, stríme. Akurát máš manky, hej. Jenom chodím bos. Kúkaj, ha. Toto ty poď, Matúš. Čo? To škoda. Čoho? Maliny. Ja nechcem malinu, fuj, však čo si blázon. Dívaj, Krto, poď sem. Krto, poď sem, Krista. Čo robíš? Ja tu trímem a háku, čo sa bojím. Nevidíš. Dívaj. Saint Germain, všetko moje uploady, vidíš to? Vidíš? Electrojazz 1, 8, 6, No tak tu 5, dávaj, Rafaj. 7. Už to je tam Rafaj. Toto, ale to, kde sme to počúvali? Nie, to je ešte lepšie. Ďalšie trubky. Trúbky do piči. Trúbka si ty? Díky. Rozbil To dostaješ pola. Trúbka je jedna hnusná. Cvičíš? No už mám naliaté, alebo co? Áno, robíme všetko. Vidíš, čo tam tu, vidíš, aký komentár napísali ku tomu? Vidíš to? Vidíš to? Nemusel písať ku každému albumu ten istý komentár, ja len, že to je pohodová muzika, celko sa dá, som pri nej zaspal. Fakt po piči, a je tam aj pesnička, myslím, z filmu Maska. Ešte Nie, tá pesnička s filmu Maska. Ako vieš? zábery, ako vyzeráš teraz a potom asi o mesiac. Čo to je Videli, aké robíš pokoj. Čo to máš na stole? Kde? Na stole. Mám tu dobrý pocit. Rovno. A doprava. Nám sa vyvieť. Jaj, Bože. Pri pile. To máš čo za umočenie Kristu na krku? To je image. Imiť do piči, taký kríž, že ťa ťahať budú. Poď si. A čo, keď nemám čo? Tak poď na viac. Chlapi, dneska si pustíme kult toho kríža. Nie. Klubitkárov. No jasné. Hej. Do piči. A však čo? Ukáž to sem do piči. Je natáčam. Dávaj. Riky! Ťa závaj. Ukáž to video. Kubo. A ty ešte na piču. Hovno. Robić.